V roku 2026 budete mať bezprecedentne najvyšší rozpočet v histórii Bratislavy, ktorý narastol oproti roku 2025 o vyše 100 miliónov. Tento návrh rozpočtu, ktorý ste nám predložili, by mal mať hrubým a podčiarknutým názov Volebná kampaň Matúša Valla. Čítam z neho, že bude voňať predvolebný asfalt, osadia sa predvolebné kochlíky a narýchlo sa budú sadiť kvetinky na ostročeky a stavať záhradky. Samozrejme, ako sme už zvyknutí na dlh. Podčiarknuté zrátané, ak by ste si nebrali ďalšie úvery, nedokázali by ste ani len splácať staré. A to mi silne pripomína Ponziho schému, ľudovo zvanú pyramidová hra. Výdavky na výkon funkcie primátora nárast o 42%. Výstavba cyklotrás celkovo 9 miliónov, čo je nárast o 100%. Informačné služby nárast o 500%. To sú rádovo milióny eur. Magistrát, odvody, mzdy, služby a tovary nárast o astronomických 42 miliónov eur. Ale výdavky na mestskú políciu navýšite iba o biedných 1,5 milióna eur, čo činí iba 9% kozmetické navýšenie, čo je iba mierne viac ako inflácia. Ako chceme takto zvýšiť bezpečnosť v našom meste a ako chceme z toho zaplatiť viac policajtov? Prevencia kriminality 6500 eur. Veď to je násmiech. A kapitálové výdavky na mestskú políciu sú iba 80 000 eur. Čiže zase budú zastarané uniformy, žiadna nová technika. Toto je ten váš deklarovaný záujem o zvýšenie bezpečnosti v našom meste?